Ahojte, ahojte. Máme 21.1.2024 a dáme si analýzu na Nasdaq S&P Dixie a ukážeme si obchody, čo som mal tento týždeň, čo sa týka Nasdaqu a S&P, tam nemám čo moc analyzovať, keďže sa stalo to, čo som minulý týždeň chcel, aby sa stalo. A tak nejak vlastne máme zabrané all time high a 2023 high, takže toto. Čiže tu nie je toho až tak moc k videniu, alebo teda k analyzovaniu, keďže ja osobne nebudem si typovať smery, keď tu nemáme žiadny throw on liquidity. Jediné, čo si trúfnem povedať, je, že teda určite pôjdeme dole, ale neočakávam, že to bude hneď teraz, očakávam, že to bude chvíľku trvať. Aj zvykli z monthly hľadiska sme proste na maximách. Čiže tam nie je úplne moc čo riešiť. Keď sa pozrieme na Dixie avšak, tak na Dixie sme kúsok po vyplnení toho gapu a práve konsolidujeme. Čiže znova uvidíme, kam sa to dostane. Každopádne, čo si tu vyznačím, je tento táto volume imbalance, ktorá tu aktuálne je. A to je všetko, čo tu asi tak nejak zatiaľ budem riešiť. Išiel by som priamo k tým obchodom. Mal som tento týždeň len 3 obchody. 2 boli win a jeden bol break-even a jeden bol stopka. No, takže by som začal rovno obchodom 16. Kým sme sa teda pustili dole a takeli tieto sell side liquidity pooly, tak sme ešte šli po likviditu z týchto highs a následne ešte z týchto všetkých vrátane teda aj tohoto high, ktoré som nečakal, že bude takenuté hneď v pondelok, to myslím, v útorok bolo, ale tieto ostatné ostali nedotknuté a vytvorili tu ďalšie, takže zase relative equal highs, bola ďalšia likvidita nakumulovaná, chápeme sa. Čiže som počas New Yorku hľadal setup, kde by som mohol vlastne longnúť a zobrať tieto dve likvidné zóny, alebo teda všetky tieto tri, až kým by sme sa dostali po tento fair value gap. Samozrejme, môj target bol ale iba na týchto highs. No, takže ako sa to stalo? V jednoduchosti mali sme tu sell side likviditu. Krásne sa dalo inak zobchodovať aj tento veľký drop. Každopádne nám potom odreagovali na New Week Opening Gap a takisto tu máme BPR-ko, bola tam krásna reakcia, otočka, toto bola London Session a následne, čo ma presvedčilo do takéhoto nejakého obchodu, bolo AMD-čko, ktoré sa tu kumulovalo. A konkrétnejšie šlo teda o to, že sme tu mali akumuláciu. Potom tu bol drop, hej, bola tu manipulácia a následne distribúcia smerom hore. No, tento obchod bol 1:6. Ale bol na malom risku. Kvôli tomu, že som vstúpil pomerne neskoro do toho setupu. A teda ako to vypadalo, tak bolo tu vlastne M5-kové BPR-ko. Zároveň na M1-tke tu máme inverse fair value gap. Ja si ho vyznačím tým, čím vyznačím fair value gapy. Hej. A teda mali sme nejaké move up, návrat do tejto zóny. Tesne, teda po tej manipulácia a potom pohybe hore. A následne
po odrešpektovaní tohoto bola možnosť vstúpiť už na tomto farewell gape, čo sa mi ale až tak nepáčilo kvôli tomu, že tu bol stále hore tento gap. Vedel som, že si pôjdeme pravdepodobne po tieto likvidné body, ale chcel som vidieť ešte trochu viac. A to znamenalo, že ako náhle by som chcel stupovať na long 2. OK, lebo máme tu displacement, máme tu vytvorenú zónu po displacemente, je tu hromada vecí, tak by to bolo na normálny risk. Tuto by to bolo na trochu menší risk, ale ja som chcel vidieť, že bude prejebaná tento gap, tento farewell gap. A to sa stalo, návrat, inverse farewell gap a zároveň teda aj blok a potom strela hore. Tento obchod bol veľmi, veľmi krátky, veľmi jednoduchý a dobre aj dopadol. Čiže, išiel by som na druhý obchod, pak ich bolo málo tento týždeň. A ten bol o niečo krajší a povedal by som zaujímavejší ako ten prvý obchod. Máme to na P15. V podstate, čo sa dialo? Taknutie tieto highs, drop, rešpektovanie zóny, ďalší drop, tu máme equal lows, návrat, vyplnenie gapu, drop, take liquidity, rešpektovanie zóny a následne otočka. Ja osobne som nechcel obchodovať AM ani PM session, kvôli tomu, že som očakával, že ešte možno pôjdeme po tieto lows, ale tie zobrali iba na SMPčku. Čiže som si počkal na last hour session, tá je medzi 15 a 16 hodinou, v následnom čase medzi 9 a 10. Takže, mali sme tu tento drop, ktorý takeol teda to swingové low. Následne, presne o 10. reversal a šlo sa pekne hore. Vytvorili sa nám tu 1, 2, 3, 4 equal highs. OK, takže tu máme brutálne equal highs a zároveň teda nám ukázalo medzi 10 a 11, že to bude bullish, že sa budeme otáčať. O 11. Teda boli už vytakované tieto highs. Išli sme hore. Equal high, návrat do farewell gapu, návrat up, take tejto liquidity, drop dole. Ale s tým, že bol rešpektovaný blok, ktorý bol vytvorený počas silver bulletu. To znamená v tej session medzi 10 a 11 hodinou. Tu je jeden blok a keby moc chceme, tak si môžeme vyznačiť kľudne aj tento druhý blok. Každopádne obidva boli rešpektované. Krásne. OK. A tým pádom to bolo pre mňa o to viac bullish. Potom začala PM session, počas ktorej sa vytvoril ďalší blok. OK. Ďalší blok, take týchto highs, stále tieto ostali nedotknuté. A posledné teda 2 hodiny, tak sme mali vytvorenú túto konsolidáciu, alebo konsolidáciu, trendový kanál, kľudne by sme to mohli nazvať trendovým kanálom. A v ňom bola teda kumulovaná likvidita na všetkých týchto highs. Prišli sme na koniec session a začala last hour, OK, tuto o 15. Mitigovali sme zónu, zároveň to bol teda aj, tuto máme breaker, blok, čiže sme tu mali breaker, odrešpektované AM session blok, potom PM session blok a 15.30 presne na sekundu to pustili teda hore a išli si po tú likviditu. Môj primárny target bol až, keď pôjdeme na 5 minútovku, alebo teda asi na hodinovku, už neviem, kde presne to bolo, tak je vyplnenie tohto gapu. A to aj nastalo každopádne.
nestačilo, keď budú takenuté tieto highs. To sa stalo a bol to setup 1-4 na polovičnom risku. Čiže ďalší pekný setup. Posledný deň, tam som dostal malinko výjeby. To bolo 22. Spočíval v tom, jak moc to toho je. Preč, preč. Minutovka. Fajn. Aby sme sa pochopili. Mali sme tu to veľké vystúpanie a mali sme tu buy side liquiditu. To je touto čiarou označené. Čakal som teda nejaký výjeb týchto highs. Tohoto aj tohoto, tuto, týchto buy side, blablabla. A znova. 10.00 take liquidity otočka. Znova tu máme podobný gap. OK. Tu nám displaceli sviečkou toto high. Tu bol vytvorený gap. Čiže originálny vstup, ktorý mal byť, už bol tento vlastne fair value gap. Prípadne tento blok, ktorý je tu dole vytvorený. Ja ho označím takto, nech je označený ako všetky ostatné. OK. A teda po tejknutí tohoto gapu som očakával, že už od tohoto inverse fair value gapu sa otočíme a pôjdeme hore. Každopádne to sa nestalo. A keďže som mal celkom úzku slopku, ten take profit bol vyššie logicky, ale mám to takto vyznačené. Ide o tú stopku, tak ma vystopovali, takeli tento blok, znova šli hore, takže som mal znova svoje re-entry. OK. To vypadalo asi tak nejak, že rešpekt tohoto bloku, up, návrat do tohoto malého fair value gapu a po odrešpektovaní toho som vstúpil na long. Po tejknutí týchto equal highs som dával stopku na break even, dali mi break even. Následne ešte sa teda vrátili naspäť dole a s tým, že ale odrešpektovali stále tento gap, tak to potom pustili hore. Znova návrat do tohoto fair value gapu a znova to pustili kúsok hore pred dropom a následným pushom hore počas PM session. OK. Čiže každopádne toto bolo na menší risk. Tiež obchod. OK. A takže to sú obchody na tento týždeň. Tento posledný sa dal určite lepšie vymanežovať. A to je vstupmi na tomto fair value gap, vstupom na tomto obečku a vstupom na tomto GP priamo s tým, že tá stopka by bola ale ideálne po toto low, prípadne po low tohoto obečka. Čiže som mal malinko utiahnutejšie stopky, každopádne to ničomu až tak nevadí. Overall tento týždeň skončil plus 1,2% a uvidíme, čo bude budúci týždeň. Takže toľko k tomu a vidíme sa o týždeň. Majte sa.